Deviatý zápas dnešného večera vypísaný na 6x3 minúty do 69,8 kg. Modrú časť ringu bude reprezentovať domáci borec box team Michal Kirchner a jeho meno je Marian Daniel Mišalko. Marianovým súperom bude reprezentant Muay Thai Brno a Hightech Olomouc, ktorého meno je Jan Polák. Čaká nás 9. zápas, ktorý je vypísaný na 6x3 minúty do 69,8 kg. Dovolte mi predstaviť vám ako prvý modrý roh box team Michal Kirchner a prácu Michala Kirchnera a Žiga Korilu bude reprezentovať borec, ktorý má 20 rokov, 180 cm a 69,4 kg. Na konte v amatérskej časti kariéry 70 zápasov, 50 víťazstiev. Medzi profíkmi to má jeden zápas, jeden triumf. Je majstrom Slovenska, víťaz Európskeho pohára VAKA a víťaz Európskeho pohára v boxe. Odniesol si najcennejší skaut z viacerých turnajov na medzinárodnej scéne. A jeho meno Marian Daniel Mišalko. Červený roh reprezentuje borec, ktorý má 20 rokov, 178 cm, 69,8 kg. Reprezentuje farby Muay Thai Brno a Hightech Olomouc pod trénermi Karolom Kajzrom a Pavlom Polákom. Na konte 4 zápasy, 4 víťazstvá, 4 knockoutom. A jeho meno Jan Polák. Rozhodcom v ringu Radek Linka. Dá se říct, trošku exibičnější vložce nás čekají 3 extrémně tvrdé souboje. Určite tu vidíme Alanov, ktorí sú, dá sa povedať, takmer rovnako starí. Jan Polák 23 rokov, Majo Mišalko 22 rokov, obidvaja majú bohaté skúsenosti aj z olympijského, teda amatérskeho ringu, takže môžeme sa tešiť, si myslím, že na dobrý zápas. Oba jsou hodně tvrdí, hodně draví. Tohle bude hodně zajímavý souboj.
No, upřímně pár lidí se mě ptalo, jak vidím, koho vidím jako vítěze a netroufal jsem si vůbec typovat. Dobrý predniak Maja Mišalka. Od Mišalka, pro který si zároveň Honza Polák i přišel, protože pak je takhle na zem. Není podle mě úplně otřesený, ale tam byla spíš stráta koordinace. Áno, bola tam strata určite tej stability. Nemyslím, že to bolo len aj Majo by nemal by spraviť teraz veľkú chybu, že sa do toho úplne vrhne, lebo si myslím, že Jano Polák nie je otrasený úplne po tom úder. Bol to krásny moment pre Maja Mišalka, krásny úder, po ktorom išiel Polák k zemi. Ale hrala tam rolu trošku aj tá strata koordinácie a myslím, že Majo by to nemal úplne teraz prepáliť, pretože Jano nie je otrasený. A je vidět, že to Marian pochopil. Áno, ale veľmi dobrý úvod pre Maja, hlavne aj na sebavedomie, pretože Jano Polák je a dobrý predníhak opäť. Ten Majo predníhak tam naozaj sedí. Pretože Jano Polák je tvrdý boxer, naozaj vyznačuje sa fyzickou silou. Majo vie boxovať aj technicky, ale zatiaľ ten štýl si drží veľmi dobre, disciplinovane má hore ruky a pekne končí tie akcie. Zatím fantastická první minuta a půl tohoto souboje. Který je taky vypsán na 6 kol a v tuhle chvíli má Majo hodně navrch, protože první kolo plus down. A znovu ta přední. Tvrdá zadní od Honzy Poláka. Dobrá koncovka Maja, ale obidvaja momentálne mali disciplinovanie tie ruky hore, ale teraz Jano Polák to dobre trafil za ruku. A hlavně Honza Polák se začíná hlídat ten přední hák, teď vlastně po třetí, co Majo už má. Trošku to Honza bije ten hák až úplne za ruku Maja, trošku až by som povedal až za ucho, ale zatiaľ to rozhodca v ringu púšťa. Hezký spodek od Honza Poláka. Nesmie tam zase Majo tak dlho stať, pretože dobrá koncovka. Toto Majovi sedí, keď zakončí tú akciu predným hakom, ale na druhej strane, keď tam príliš dlho bude ostávať, tak toto sú nebezpečné údery, ktoré Honza Polák bije až niekde za ucho a mohli by. Dobrá zadná ruka od Poláka. Predný hák Maja Mišalka. No, 6 kol, já si teda moc nedovedu představit tohle tempo 6 kol, protože jak jsme se bavili o tom zápase těžkých váh, že kluci nasadili obrovský tempo, tak tohle platí to samé. Zobral si mi slova, ja som tiež to chcel povedať, že takýto zápas, keď je vypísaný na 6 kôl, hlavne z pozície teda predsa Jano Polák má tých skúseností viacej, má 4 zápasy profi za sebou, ale Majo Mišalko je vo svojom druhom profi zápase a ísť 6 kôl s takým superom ako je Jano Polák je, by som povedal, že naozaj klobúk dole, by som tak povedal, preto jeho odvahou, pretože tie skúsenosti z tých viackolových zápasov sa nedajú len tak ľahko nazbierať a veľa tých profi boxerov si ich zbiera postupne s takými, by som povedal, že rankingovo slabšími boxermi, ale v tomto prípade sa vôbec nedá povedať, že by mal Majo Mišalko proti sebe rankingovo slabšieho boxera, stojí proti nemu boxer, ktorý je starší, skúsenejší s bilanciou 4-0, takže veľká výzva pre Maja Mišalka a to prvé kolo to potvrdilo. Boxuje zatiaľ výborne, takisto dobré údery tam mal aj Polák, dokázal Poláka posať k zemi, ale videli sme, že to tempo je veľmi vysoké a uvidíme, ako sa ten zápas bude vyvíjať ďalej. Za mě jsme viděli první kolo naprosto evropského boxu. Určite, obidvaja mali dobrú dynamiku, dobré údery. Začína druhé kolo. Vidíme, co předvedou ve druhém. Přední od Jana Poláka vlastně několikrát protažená. Áno, on tam išiel tými viacerými prednými údermi, ale Majo zasa dobre odskočil potom tým posledným predným úderom. Aj teraz skúšil to Majo pekne z takého povolenia, ale Janová tá hlava išla nízko a šlo to nad neho.
obrovská dravost z Honzy Poláka, to úplně, bych řekl, stříká ta energie. Teraz sa majú dobre povolil a zároveň aj dobre trafil. Myslím, že to by mal robiť častejšie, na tých nohách si odskočí, nemal by tam príliš. On vie si dať aj dvojitý kryt a vie s neho aj dobre zakončiť tým predným hákom, ale nemal by to robiť až príliš často, pretože Honza Polák má naozaj tie údery tvrdé a vie ich tam vysypať v dobrých kombináciách. Krásný spodek od Honzy Poláka. To, co jsme viděli v první kole, tak pokračuje, to prostě fantastický zápas zatím. Do pravej strany, do pravej sa to. Do pravej strany sa to, do pravej. Krásná zadní, teď to tam mají zůstat zbytečně stát. Úplne zbytočné. Je tvrdý boxer, vie stupňovať to tempo a častejšie by si mal Majo skúšať držať distanc, pretože toto sú nebezpečné kombinácie, ktoré Jano Polák tam vysypáva a zároveň to, keď pokiaľ niekto stále musí pevne držať kryt, tak to vyčerpáva, pretože je tam ten svalový tónus, je ten boxer napnutý, musí to blokovať, pretože Jano Polák to bude naozaj tvrdo, to znamená Majo, pokiaľ je v tom kryte, naozaj musí spevniť celé telo a to vyčerpáva. Častejšie by mal skúšať ten dištancový box, ktorý on takisto vie boxovať aj technicky a nie je s tým zbytočne na tú blízku vzdialenosť. No, zatím to každopádně je tak, že druhé kolo jasně v režii Honzy Poláka. Dobrá zadná ruka od Poláka. Teraz dobre prevzal Majo, ale zároveň z toho rohu neodišiel. Tak, lepšie, keď trafí a odtiaľ odíde. Poslední 10 ve druhém kole. Záver. Majo by nemal podceňovať tieto situácie. Tak, zopár dobrých úderov záver, akurát tam bola zo strany Maja Mišalka, ale inak toto kolo pravdepodobne ide určite na stranu Jana Poláka. Pravděpodobně nebo určitě? No, pokiaľ by som mal ja bodový rozhodca, tak určite, ale tá aktivita tam bola jasná, aj keď Majo držal ruky hore, ale niekoľko tých úderov tam prechádzalo, hovorím, až v závere 2-3 dobre Majo trafil v úvode kola, 2-3 dobre trafil v závere kola, ale medzi tým zhruba tie 2,5 minútky boli rozhodne v režii Honzu Poláka. No tak jsem zvědavý, co si kluci připraví do kola číslo 3. Vidíme Karla Kajzera, vidíme tam Pavla Polakoviče, kterému přes Vánoce taky hodně chutnalo. Doufám, že mi to odpustí, než to uslyší. Prostě přibral nám trošku chlapec. No. Majo Mišalko v tomto druhom kole trošku upustil od tej koncovky s tým predným hákom. V prvom kole mal fantastickú, poslal s tým predným hákom Poláka k zemi, ale nielen to, že ho poslal k zemi, on ho tam niekoľkokrát trafil aj potom. A v tom druhom kole možno raz alebo dvakrát sa o to pokúsil, ale inak mu tam ten úder chýbal. Má další 3 minuty na to, aby se s ním vrátil. Sa zdá, že aj roh Maja Mišalka, kde mu koučuje kamarát Mišo Kirchner, ho viac nabadajú k tomu, aby viacej používal tú prednú ruku, aby si ho rozohrával, aby neboxoval len v kryte. Dobrá predná ruka Maja, ktorá udržala dištanc a Polákov úder išiel tým pádom do vzduchu. Ale teraz dobrá zadná ruka od Honzu Poláka. No, přijde mi, že Honza je prostě nastartovaný z toho druhého kola a Mišalku to bude mít těžké ho teď zastavit. Celkovo aj tie skúsenosti z toho profiringu sú rozhodne na strane Honzu, to nie je len tak oklamať. Bol
vidieť, že Majo aj to chcel teraz vrátiť, ale už tam nie je teraz taká tá dynamika, ako bola v prvom kole v tých úderoch naspäť. Už tam je cítiť ten faktor únavy. Zrovna jsem to chtěl říct, že na mě působí Majo čím dál tím víc unaveně. Tak sme v treťom kole a to sú zápasy, ktoré majú zvyknutí boxovať trojkolové zápasy a dá sa povedať, že toto je síce profi box, ale rozhodne nezačali v žiadnom nejakom menšom tempe, ako sme zvyknutí na olympijský box, takže to tempo je naozaj vysoké. Začali v strašném tempe. Začali v strašnom tempe, lietali tam bomby z jednej a druhej strany a tá únava tam je cítiť, keďže Majo, dá sa povedať, celý svoj boxerský život boxuje trojkolové zápasy. Tých 6 kôl je naozaj veľké sústo, si myslím, pre začínajúceho mladého boxera, ktorý má za sebou ešte len jeden profi zápas. Aj to so súperom, ktorého ukončil bez problémov v prvom kole. To je právě důležité dodat, že ten první zápas netrval dlouho, takže si vlastně neměl možnost vyzkoušet šáhnout třeba aspoň do toho 4. kola. Presne tak. Pokiaľ aj nasparuje nejaké zápasy viackolové, ale sparing je jedna vec a zápas je vždy druhá. Ale teraz dobrá kombinácia od Maja. Zase na druhej strane si myslím, že v to druhé kolo aj Honza bol taký presnejší, ako je v tomto treťom. Veľa pracuje, cíti, že má kondične navrch, snaží sa to prichystať, ale nemá tam také dominantné údery, ako boli v druhom kole. Víme, že Honza se teď víc polehá právě nebo snaží bránit nebo pracovat z defenzivy, aby donutil vlastně Maja se i třeba vyházet. Každopádně teď je velký tlak od Honzy Poláka. Dobrý záver. Přišlo mi, že v celém tom kole vlastně Honza Polák tak trošku i čekal na to, co povede Majo, aby ho vlastně ještě víc unavil, protože není tam ta přesnou, není tam ta dynamika od Maja Mišalka. Určite, keď to porovnáme s tým prvým kolom, aké tam lietali bomby, aký tam lietal rýchly ten predný hák, tak teraz je to už viac menej z Majovej strany je tam vidieť takéto srdiečko, tá bojovnosť, že chce, ale už nelietajú tie ruky tak, ako by si predstavoval. Ale boli tam zase údery aj z jeho strany a skôr si myslím, že toto kolo rozhodol až ten vydarenie záver v podobe Poláka. A vzhledem na to, že Proferink prostě s těma downama zrádný, tak tuhle chvíli je to pětka. První kolo vyšel jako 10-8, tam není důvod to dávat jinak. Druhý, třetí Polák 10-9, takže jsme na pličky v tuhle chvíli. Môže byť a myslím, že by tomuto zápasu teraz zo strany Maja Mišalka svedčalo skôr, keby to bolo na to na 4 kola a išli by sme teraz do rozhodujúceho kola, kde by sa určite ešte hecol a vydal zo seba absolútne maximum a on tie technické schopnosti na to má, aby to kolo vyhral, ale keď si zoberieme, že pred ním sú ešte 3 kola, tak naozaj to je... No to, co mají za sebou teď, tak ještě mají před sebou. Teraz dobrý predný hák od Maja Mišalka. Teraz zadný. Tvrdá zadní od Honzy Poláka. Dobrý úder. Teraz to trošku podcenil, jedno začiatok podcenil teraz Honza Polák a Majo pekne zatočil tú zadnú ruku. Dole bol Polák zohnutý, ale veľmi dobre zatočený úder a presne. No zase tam chystá na ten obrovský capák, ale netrefil. Využil pro něj, netrefil. Majovi viacej svedčí, keď tie ruky drží v normálnom kryti, ako keď robí ten, tak povediac, telefón, si myslím, že to je veľmi nebezpečné, hlavne preto, že Honza Polák tam má nebezpečný ten zadný, taký zatočený úder na hlavu a keď Majo spraví telefón alebo ten Mayweatherov trošku štýl, tak nie je zrovna ideálne si kryje tú stranu, tú hlavu, z ktorej hrozí ten Honzov úder. Zároveň nevie z toho štýlu tak dobre dynamicky vrátiť ten svoj predný hák, ktorý ho zdobil v tom prvom kole. A aj v tomto štvrtom kole hneď na začiatku celkom pekne trafil. Teraz s ním začal.
70 vteřin ještě zhruba, kole číslo 4. Ale sledujeme si, myslím, že pomerne vyrovnané kolo momentálne. Honza sází furt na to, že má tvrdší, razantnější úder. Ale Mišalko taky trefuje. Áno. A opäť dobrý úder, dobrá koncovka od Maja Mišalka. Honza tam ide viacerými s takými ľahšími údermi, ale majú to dobre zakončil. Toto kolo nemá Maja Mišalko zle rozbehnuté a bude dôležité, aby zvládol ten záver. Trošku aj Honzovi začína padať tá predná ruka a ten Majov zadný úder si tam nachádza ten cieľ. Stupně i Honza Polák prostě trošku zvolně, ale tady trefil krásně. Tohle byla nádhera. A na downy je vyrovnáno a pro Maja Mišalka je super asi jenom to, že je to závěr kola. Myslím si, že Honza Polák to nesmí dokončit. No. Vydarený úder Honzu Poláka, ale by som povedal, že dobrý moment pre ňo, že poslal Maja do počítania, pretože toto kolo, tie 2 minúty sa vyvíjali tak, že kľudne mohli ísť na stranu Maja Mišalka. Škoda, že pre neho teda škoda, že ten záver bol už tá kondícia trošku problém a stratil tam tú razanciu svojich úderov, ale hlavne teda to počítanie si myslím, že rozhodol toto kolo. Na počítání máme v tomhle zápase srovnáno a Honza Polák navíc má ten vítr dopadne. Pro start 5. kola myslím si, že určitě bude hledat žebra svého soupeře. Je to vidět i na řeči těla, že přece jenom Honza je na tom o něco lépe. Sekundandy z ringu, začíná 5. kolo. Kdo mi přijde, já jsem teda nesledoval Mišalkův rok, ale přede mnou přijde, že ten pás je trošku vejš, nebo v předchozím kole. Spodek tam přilet, ale nebyl tak přesný, jak v tom předchozím. Maja Mišalka. Ale Honza Polák mal tam tie ruky, postrážil si to. Začína si dávať taký nižší dvojitý kryt, že kryje si bradu, kryje si dobre spodok. Majo by mohol k tomu pridať trošku ten predný hák, pretože ten vrch hlavy má Polák viacej otvorený. Ale znova, pokiaľ prejde polka kola, tak začína potom viacej preberať ten zápas Honza Polák a už neudiera toľko úderov, už viac si to chystá. Snaží sa hľadať tie škulinky. Krytě Maja Mišalka, to je dobrá kombinácia. Mišalka. Dopadně pro oba je to premiérové 5. kolo. Honza Polák profi byl také maximálně ve 2. kole. Z obidvoch stran môžeme povedať, že vidíme kvalitní zápas. Pořád platí to, co jsem říkal v tom prvním. Tohle je box evropské třídy. Ten by se nestratil na jakýmkoliv gala večeru v zahraničí, klidně v Anglii. Sú to vyrovnaní boxeri a kvalitní boxeri. Vedia aj blízko vzdialenosť, vedia aj technické prvky. Je tam tempo. Videli sme na zemi jedného aj druhého, takže skvelý zápas.
Po dlouhé době ten předníhák, který Mišalko trefil byť přes kryt Honzy Poláka. Znova ten tvrdý spodek a Mišalko si potřeboval vydechnout. Áno, Majo potrebuje na to, aby viac tie kola naklonil na svoju stranu, potreboval by lepšie tie závery tých kôl ešte spraviť a tých posledných 30 sekúnd. Tam väčšinou má už trošku problémy a opäť, ale teraz dobré údery. Ešte by to chcelo aktivitu. No, každopádně já se těším na to, co nám pánové předvedou v závěrečném 6. kole, protože tuším, že to bude štípačka. Tak teraz už ozaj každý z nich môže do toho absolútne maximum do vyčerpania. Radek Linka to ještě oznámí oběma rohům, že jdeme do posledního kola a že čeká ťuknutí. A já jsem na těch 180 vteřin strašně zvědavý, protože podle mě vede Honza Polák, ale my na bodech nesedíme, klidně tam jedno z těch, třeba to třetí kolo mohlo být napsaný jinak. Může být před náma rozhodující kolo starého zápasu. Toto predošlé 5. kolo sa ako nedá povedať, že by bolo jednoznačne na niektorú stranu. Tam padali, áno, Honza pôsobí, že má viacej energie, má trošku lepší ten fyzický fond, ale keď si zoberieme tie, čo sa týka presnosti úderov a tak ďalej, tak si myslím, že to bolo dosť vyrovnané kolo. Řekl bych, že oba dva budou chtít ten zápas rozhodnout v tom posledním kole. Áno. Tu si nemôžeme byť doposiaľ ešte nejak absolútne istý víťazstvom jedného či druhého. Ešte ten zápas teoreticky môže byť otvorený. Teraz opäť dobrá zadná ruka. Majo má vždycky dobré úvody toho kola, skôr ten záver kôl patrí Honzovi a Majovi patria úvody. Opäť. Má tu zadní na hlavu takový Trošku menej zatáča to, áno, to zápestie, len to tak povedať capne teraz. Zase tvrdý spodek, tentokrát ale Honza Polák ho trefil trošku vejš. Nebyly tam ty žebra jak ve 4. kole. Chránit zubů. Dobrý úder, taký krátky od Maja Mišalka, nebola to nejak úplne že najtvrdšia rana, ale ten chránič išiel von po údere tento raz. No, úvod kola veľmi dobrý z oboch strán, ale povedal by som, že v úvode viac presnejších úderov má zatiaľ na svojom konte Majo Mišalko. Ale to zatiaľ takmer každé kolo. Zasa Honzovi väčšinou patrí tá druhá polka kola, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Zajímavý, že Majo má technicky lepší ten přední úder než zadní. Tvrdé spotky od Honzy Poláka. Polovina posledního 6. kola. Tak, toto by asi mal Majo častejšie využiť, keď Honza trošku povolí tu. Tvrdý úder od Honzu Poláka. Čistý spánek, hlavně ten druhý úder. Mišalko hodně cítil a tohle bude těžký. Tohle bude těžký. A Radek Linka to správně ukončil podle mě, protože Majovi nefungovaly nohy. Tam to byl čistý spánek podle mě. No, čistý spánek. Boli tie zatočené údery, presne celý zápas sa o to, tam Honza Polák hovorí, že niekedy to udaria až príliš dozadu, až príliš za ucho, v podstate za ruku a teraz to tam trafil naozaj presne. A v tých prvých kolách to Majo ešte vždycky ustal, ale tým, jak sa nahromadí aj tá únava, aj tie údery počas celého toho zápasu, tak tá odolnosť sa trošku stráca a myslím, že to sa tam aj prejavilo. Proste aj stupeň únavy, veľmi vydarený úder Honzu Poláka rozdol ten zápas. A první vítězství pro český tábor těch československých soubojích.
Každopádně dobrá práce, myslím si, že i od Radka Lenky, protože Majo by určitě chtěl pokračovat, ale ty nohy byly vratké, myslím si, že by to bylo zbytečné. Bolo tam ešte príliš veľa času do konca, myslím, že Honza Polák mal tu Zbytečně by energiu. riskoval zdraví vlastně Maja, kdyby ho nechal tu pokračovat dál. Ale za mňa dobrý zápas z oboch strán a hovorím, možno, že trošku taká na ten rozbeh tej profi kariéry pre Maja Mišalka príliš veľké sústo na druhý zápas ísť na 6 kôl s takým boxerom ako je Honza Polák, pretože z hľadiska tých boxerských schopností môžeme povedať, že boli vyrovnaní chalani, ale tie skúsenosti aj taká tá tvrdosť bola na strane Honzu Poláka a tých 6 kôl bolo naozaj dosť veľké V 9. zápase dnešného večera víťazí v 6. kole po minúte a 8 sekundách na TKO poretrou červeného Jan Polák. Jan, poďme troška zhodnotiť tento nádherný zápas. Majo bol veľmi tvrdý konkurent, ale musím povedať, že počas toho zápasu si asi aj cítil, že máš celý čas mierne navrch. Asi jo. Ako sa teraz cítiš? Dobře, to chci říct, že mám problém, mám nezvěstného otca, tak jsem tohle poslal pro něj, protože dneska mě narozeniny. Tak to mám pro něj. Nevím, jestli žije nebo nežije, ale poslal to nahoru. Tuhle výhru. A jde se dál. Co už. Naozaj, klobučík dole pred aj tebou, aj pred Majom. Jo, Majovi chci poděkovat, super výkon, jsem rád, že se konečně znovu zaboxovat normálně, ne jak se těma drňákama, to mě by zvezli. Ale mám rád takový zápasy a víc takových. My taktiež, bolo to naozaj na vysokej úrovni. Ako si nielen sviatkoval, ako budeš sviatkovať? Čaká ťa teraz nejaký jemný oddych? Teďka si dám tak 3 dny rest a pak začnu makat, dal se do diety a zase mám první zápas, takže dojděte tam všichni, bude sranda. Tešíme sa na Brno, 2.2. ťa tam uvidíme. Yes. Tešíme sa na to. Ešte raz, dámy a páni, oslava víťazstvo z krásneho duelu bude Jan